Nikdy nezabudnite, ako ľahko sme slobodu stratili a ako ťažko za cenu veľkých obetí nášho, no najmä sovietskeho ľudu, sme ju dobíjali späť. Som rada, že medzi nami môžem privítať aj členov a predstaviteľov slovensko-ruskej spoločnosti, za ktorú požiadal o vystúpenie pán Branislav Fábry. Nech sa páči. Vážení priatelia, protifašistickí bojovníci za mier. Predovšetkým sa chcem poďakovať za pozvanie na vystúpenie na tejto akcii. A hoci viem, že sa to hovorí často a zo srdca, nie tak ako 29. augusta. Musíme sa poďakovať všetkým tým, ktorí pred 71 rokmi vystúpili v boji proti fašizmu a proti okupácii Slovenska. Ďakujeme protifašistickým bojovníkom všetkých politických názorov, ďakujeme hrdinským partizánom, ktorí obetovali svoje životy, a ďakujeme osloboditeľom spod nacistického jarma, predovšetkým Červenej armáde. Skláňame sa pred odkazom našich predkov a súčasne sa musíme usilovať, aby sme tohto odkazu boli hodní. Preto je potrebné vystupovať aktívne za hodnoty, za ktoré sa bojovalo už v 20. storočí opakovane. Ide o hodnotu boja proti fašizmu a odmietania politiky Drang nach Osten. Aj dnes sa totiž stretávame s ľuďmi, ktorí sa snažia prepisovať históriu druhej svetovej vojny. Objavujú sa dokonca aj významní predstavitelia politiky, napríklad ukrajinský premiér Jaceňuk, ktorý povedal priamo v Berlíne, že Sovietsky zväz napadol nacistické Nemecko. Dokonca aj v našich denníkoch niektorí tzv. Historici píšu, že Rusi nepatrili medzi najvýznamnejšie obete druhej svetovej vojny. Ako keby neexistoval žiaden Stalingrad ani Leningrad. Žiaľ, rast militarizmu a rast sympatií k nacizmu a fašizmu vidíme aj v Slovenskej republike. Nemusím o tom veľa hovoriť v meste ako Banská Bystrica, ale treba si uvedomiť, že Slovenská republika, ako aj ďalšie štáty Európskej únie, v rámci rokovania Organizácie spojených národov koncom minulého roka nepodporili rezolúciu proti nacizmu, ktorú predložila Ruská federácia a ďalšie štáty a ktorú schválila drvivá väčšina sveta napriek zdržaniu sa zo strany štátov EÚ. V rámci Európskej únie sa objavujú dokonca aj krajiny, kde sú veteráni Waffen-SS označovaní za účastníkov odboja, ako Estónsko a Lotyšsko, a kde sa konajú masívne pochody týchto veteránov, na ktorých sa zúčastňujú politické špičky daných krajín. Navyše, v týchto krajinách bolo po roku 1991 odňaté štátne občianstvo a hlasovacie právo väčšine tamojších Rusov, čím sa vytvorila nová kategória podľudí. V 20. a 21. storočí sa stretávame s novou kategóriou podľudí. Aj preto je dôležité, aby sme sa na odkaz a hrôzy
militarizmu postavili proti. Aby sme nezabudli na hrôzy vojny 20. storočia a dnes, keď sa v Európe rozbiehajú nové preteky v zbrojení, aby sme dali jasne najavo, že Slovenská republika nie je ochotná bojovať za pochody Waffen-SS v Lotyšsku ani za prepisovanie histórie zo strany vládnych ukrajinských politikov, zo strany politikov tej Ukrajiny, ktorá v druhej svetovej vojne pod nacistami tak veľmi trpela. Aj preto plánujeme demonštrovať za mier ako veľký odkaz Slovenského národného povstania a proti novým prejavom militarizmu. V tejto súvislosti si slovensko-ruská spoločnosť dovoluje pozvať všetkých bojovníkov za mier na zhromaždenie, verejné zhromaždenie v Bratislave na Hviezdoslavovom námestí 10. septembra vo štvrtok 10. septembra o 17. hodine ešte raz na Hviezdoslavovom námestí. Takýmto spôsobom budeme požadovať, aby štátne orgány Slovenska nepodporili provokatívny prejazd vojenskej techniky NATO cez územie Slovenska, ktorý sa má uskutočniť v septembri 2015. Rovnako, aby odmietli uskutočňovanie ďalších podobných provokatívnych demonštrácií vojenskej sily na Slovensku. A aby v budúcnosti zabránili všetkým takým krokom, ktoré by mohli viesť k zvyšovaniu napätia v Európe i na celom svete. Preto pozývam vás, príďte 10. septembra o 17. hodine na Hviezdoslavové námestie v Bratislave podporiť verejné zhromaždenie za mier a proti provokatívnemu prejazdu vojenskej kolóny NATO cez územie Slovenska. Aj to je naplňaním časti odkazu Veľkého slovenského národného povstania. Ďakujem.